Ahojte ľudia, dneska som sa rozhodol, že si vykopem noru. No a teraz som už začal kopať, ale nemôžem dať timelapse, lebo ja to mám, viete, pokazené, tak ja vám dám strih. Takže vidíme sa, keď to bude mať trošku vykopané. O chvíľu neskôr. Na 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 na. Pomoc! Pomoc! Čo sa to deje? Čo sa to deje? Pomoc! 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 Ja! Benny! Basanini! Poď sem! Pomoc! Áno, Pomoc! Vykop ma! Vykop ma! ale jasné, počkaj. Vykop! No čo sa deje, mám ťa vykopať, či čo? Áno, vyťahni ma! Vyťahni ma! Tak počkaj. O chvíľu neskôr. Dobre, trošku viac ma ťahaj. Dobre, snažím sa. Dobre. Fúha, to bolo tesné. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. No, dajte like a odber. Ináč takto vyzerá tá nora, keď ho zasypala lavína. Áno? Ešte by som vám chcel niečo povedať. Vrav. Dneska sa mi to síce nepodarilo si vykopať noru, ale niekedy inokedy sa mi to podarí. OK, urobíme z toho aj video, pán Bobík. Samozrejme. Tak vidíme sa na budúce. Bye bye. Bye.